Registrovaný objednávateľ vstúpi do katalógu ponúk. V katalógu ponúk si používateľ vyhľadá požadovaný predmet zákazky, v tomto prípade kancelársky papier. Ako prvé si vyfiltruje druh, to je tovar, stavebná práca alebo služba, v tomto prípade tovar. Ďalšie filtrovanie je realizované na základe kľúčových slov týkajúcich sa požadovaného predmetu. Systém vyhľadá všetky ponuky v katalógu ponúk zodpovedajúce zadaným požiadavkám. Objednávateľ má možnosť porovnania obchodných ponúk. Pre porovnanie objednávateľ pridá do zoznamu aspoň 2 záznamy obchodných ponúk. Objednávateľ si vyberie obchodnú ponuku a v detaile klikne na možnosť pridať do porovnania. V katalógu ponúk si vyberie inú obchodnú ponuku a v detaile klikne na možnosť pridať do porovnania. Následne zvolí možnosť Porovnaj. Obchodné ponuky sú porovnávané voči prvému záznamu v zozname na porovnanie, referenčnému záznamu. Ak je porovnávaný parameter zhodný s parametrom referenčného záznamu, je podfarbený zelenou farbou. Naopak, ak porovnávaný parameter nie je zhodný s parametrom referenčného záznamu, je podfarbený červenou farbou. Na základe porovnávania objednávateľ vyhľadá vo vybraných ponukách tú, ktorá najviac zodpovedá jeho predstave o funkčných a technických špecifikáciách. Pri kancelárskom papieri ho zaujíma napríklad gramáž, rozmer, farebnosť a podobne. Objednávateľ preskúma všeobecné zmluvné podmienky, to jest všeobecná zmluvná špecifikácia, či zadaný rozsah zodpovedá jeho požiadavkám aj množstvom, miestom a časom dodania. V prípade, že ponuka úplne vyhovuje, označí ju ako predbežne akceptovanú. Ak systém vyhodnotí, že v katalógu ponúk sa nachádzajú ešte aspoň 2 ďalšie ponuky na rovnaký predmet zákazky, objednávateľ môže ďalej postupovať týmto spôsobom. Ďalším krokom v procese objednávania je pre objednávateľa, bez ohľadu na to, či prvá časť objednávky bola vytvorená výberom z katalógu ponúk alebo vlastným zadaním, vyplnenie objednávkových atribútov, ktoré pozostávajú z konkrétnej zmluvnej špecifikácie. Zadefinuje miesto plnenia, ak je miestom plnenia viac ako jedno miesto, nezadá nič a systém automaticky vyplní Slovensko, alebo objednávateľ vytvorí objednávku na každé miesto plnenia zvlášť. Ďalej vyplní lehotu plnenia. V prípade poskytovania služby zadá lehotu od do. Pri nákupe napríklad kancelárskeho papiera zadá presnú hodnotu. Ďalej vyplní presné množstvo, koľko kusov požaduje a druh všeobecných zmluvných podmienok s možnosťou určiť maximálnu výšku zdrojov, pokiaľ nie je určená predbežne akceptovanou ponukou. Ak má objednávateľ potrebu zadať maximálnu výšku zdrojov, napríklad na kancelársky papier má v rozpočte určených 2000 eur z DPH, túto hodnotu zapíše do políčka a systém dodávateľom nedovolí vyplniť vyššiu hodnotu pri zadávaní svojej ponuky. Pokiaľ nie je určené predbežne akceptovanou ponukou, objednávateľ zvolí ten druh všeobecných zmluvných podmienok, ktorý sa vzťahuje na jeho zákazku. Ak má byť výsledkom zmluva, ktorá má povahu rámcovej dohody, používateľ vyberie možnosť rámcová dohoda. Ak je predmet obchodovania na elektronickom trhovisku upravený osobitnými ustanoveniami OPET, ktoré upresňujú zmluvné podmienky pre špecifické oblasti obchodovania, ako napríklad osobitné ustanovenia o zákazkách na dodávku elektriny a plynu, používateľ vyberie prisluchajúci druh osobitných ustanovení. V prípade, že zákazka je financovaná zo zdrojov Európskej únie, objednávateľ označí toto políčko. V prípade, ak objednávateľ požaduje, aby jeho zákazka nebola dokonaná, ak sa jej zúčastní len jeden dodávateľ, označí možnosť nedokonanie zákazky s jedným dodávateľom. Súčasťou objednávkových atribútov sú tiež podmienky súťaže. V rámci nich objednávateľ označí, či je pre túto zákazku placom DPH a zadefinuje hodnotiace kritériá, lehotu na predkladanie ponúk. Systému nedovolí určiť kratšiu ako minimálnu zákonnú lehotu 72 hodín, ktorú môže podľa potrieb predĺžiť. Zadá kontaktné údaje a taktiež môže zadať internú poznámku. Uložené zadanie zákazky je pred spustením obchodovania možné vytlačiť a použiť na bežné vnútorné procesy odsúhlasovania a prípadnej ex ante kontroly pri eurofondoch. V prípade, že pripravené zadávanie nepoužije okamžite na vyhlásenie zákazky, nájde ho uložené v sekcii Prehľad mojich zákaziek ako zákazku v príprave.
Po jej otvorení objednávateľ zákazku skontroluje. Stlačením tlačítka Vyhlas zákazku sa začne proces zadávania zákazky, ktorý trvá spravidla 72 hodín. Vyhlásenie zadávania zákazky je právny úkon, ktorým objednávateľ zadaním prihlasovacích údajov potvrdzuje, že je to jeho vlastný prejav vôle na uzavretie zmluvy s vopred neurčeným dodávateľom za podmienok podľa jeho objednávky, všeobecných zmluvných podmienok a kontraktačnej ponuky, ktorá sa stane víťaznou ponukou. Po potvrdení úmyslu zadať zákazku sa toto zadanie zobrazí v sekcii Prehľad obchodov. Všetci registrovaní dodávatelia, ktorí vo svojom registračnom formulári alebo v nastavení upozornení vo svojom profile uviedli, že chcú byť e-mailom upozornení na vyhlásenie zákaziek, ktoré obsahujú nimi uvedené CPV kódy a uviedli v tomto prípade CPV kód kancelárskeho papiera, dostanú e-mailom informáciu o vyhlásení obchodu. Predkladanie kontraktačnej ponuky je znázornené v inštruktážnom videu s názvom Kontraktačná ponuka. Po uplynutí lehoty na predkladanie ponúk, prípadne elektronickej aukcie, ak sa koná, systém automaticky ukončí obchod, čím sa stane zazmluvnený. Automaticky vygeneruje poradie, čím deanonymizuje všetkých zúčastnených dodávateľov. Taktiež vygeneruje zmluvu zostavenú z identifikačných údajov oboch zmluvných strán, z opisu predmetu zákazky, konkrétnych zmluvných podmienok a najvýhodnejšej kontraktačnej ponuky. Zmluva je účinná nasledujúci deň po jej zverejnení v Centrálnom registri zmlúv a jej súčasťou sú obchodné podmienky elektronického trhoviska. Zároveň je objednávateľovi a úspešnému dodávateľovi zaslaný notifikačný e-mail s informáciou o ukončení súťaže. Ak v momente uzatvorenia zmluvy nemá dodávateľ v registri konečných užívateľov výhod zapísaných konečných užívateľov výhod, zmluva nadobudne účinnosť najskôr v deň zápisu dodávateľa do tohto registra.